Včera sme vás informovali o pracovníčkach mesta na útvare hlavnej kontroly, ktoré minulý rok objavili machinácie v centre voľného času Žilina. Boli im slúbené odmeny, aj to, že sa nebudú musieť sťahovať. No teraz to už neplatí. Jedna z kontrolórok má dlh voči mestu, na čo poukázal poslanec mesta Žilina Púček. Dôvod, pre ktorý tento dlh má, vás zarazí a rozosmutní. Žilinský mestský poslanec Jan Púček rozposlal verejný list všetkým poslancom aj vedeniu mesta, v ktorom upriamuje pozornosť na kontrolórku mesta pani Helovú. Tá má dlh voči mestu približne 1600 eur a spláca ich po 50 eur za mesiac. Ak pani Helová uznáva tento dlh, pýtam sa, či je to spravodlivé, čestné, etické a morálne, keď pri takomto dlhu už mesto voči iným občanom vedie exekučné konanie a deložuje ich z nájomných bytov. Ak je to pravda, tak tento prípad mi dá možnosť tvrdiť, že takáto skutočnosť by mala byť riešená výpovedou nájomného bytu, ale aj výpovedou kontrolórky magistry Helovej. Na mail reagovalo viacero poslancov, ktorí podľa poslankyne Chodelkovej podržali stranu pani Helovej. Postoj poslanca Púčeka sa im zdá nemorálny. Vraj si mal najskôr overiť dôvod dlhu kontrolórky. Tento dlh vznikol na základe toho, že mala veľmi ťažké obdobie, čo v tom liste aj popisuje. Mala veľmi vážne chorého syna, ktorý nakoniec vlastne zomrel. V liste pani Helová ďalej píše, že všetky peniaze, ktoré mala, venovala na záchranu svojho syna. Po pracovnej dobe sme oslovili aj samotnú kontrolórku. Na minulosť so synom ťažko spomína a tak sa k nej nechcela vyjadrovať. Postoj poslanca jej však pridáva vrásky na čele. Určite táto situácia je pre mňa veľmi nepríjemná, už aj z pohľadu toho, že na akom poste teda pracujem. Ja poviem iba to k tomu toľko, že nech si každý spýtuje svoje svedomie. Ja si svoju prácu aj naďalej budem vykonávať čestne a zodpovedne, tak ako sa na kontrolór patrí a určite sa nedám zastrašiť nikým a ničím. No je to absolútne nemorálny krok, preto lebo niečo takéto urobiť, niekoho takýmto spôsobom obviniť, nevidieť, čo je za tým, pranierovať ho, povedať, že nemá čo robiť na svojej pozícii, že by ju bolo treba vyhodiť z útvaru hlavného kontrolora, to je úplne zle. Kontrolórka si myslí, že jej súkromie sa vytiahlo na základe zistených informácií počas kontroly centra voľného času Žilina na Kuzmanýho ulici. Kontrolóri mesta tu objavili na jeseň minulého roka rôzne machinácie a obohacovanie sa pracovníkov. Celá táto vec, ktorú ja považujem za len osobný postoj voči mojej osobe, ktorý súvisí teda aj s výkonom kontroly. Isto je na správnom mieste, preto lebo nebala sa napríklad pri kontrole centra voľného času, kde teda je aj trestné oznámenie. A teda keby nebola pravda na jej strane, tak asi sa nedejú veci, ktoré sa dejú. A zrejme všetko to začalo týmto. Oslovili sme aj poslanca Jána Púčeka. Ten tvrdí, že za listom stojí len jeho zvedavosť. Či je dlžná, som sa opýtal, pretože je to normálne na internete. Mám názor svoj, ale neviem sa vyjadrovať. Primátor sa k postoju poslanca vyjadrovať nebude. Odpísal nám, že od zamestnancov úradu hlavného kontrolóra očakáva, že sa budú riadiť etickým kódexom. Pre televíziu RAJ, Zuzana Gadušová.